pomocou jednoduchého zariadenia v tvare kužela alebo trúby môžete zlepšiť prenos hlasu vzdialenému poslucháčovi. Preskúmajte, ako závisí výsledný akustický signál od tvaru, veľkosti a materiálu kužela. Veľmi pekne ďakujem pánovi docentovi, že pripravil pôdu na akustické úlohy, lebo toto bude o tom. Dnes na začiatku poviem, akustika týchto rúr podľa mňa je ťažká. Jednoducho, tie knihy akustické sú písané takým štýlom, že to človek, ktorý sa tomu nevenuje, nemá ani dôvod študovať ten typ aparátu. Takže ja som to poňal ako experimentálnu vec a v podstate teóriu zmiením nejak, aby boli jasné základné princípy, ale nepôjdem do toho. Megafóny. Človek to pozná z tých filmov, jak tí režiséri tam okrikujú a podobne. Toto sú také jednoduché, suché veci. Vidíme tam kuželovi, tam je nejaký exponenciálny megafón. Hľadal som niečo zaujímavejšie. Tak robili sa takéto, asi je hodno investovať čas do vývoja nejakých väčších vecí, keď to tí ľudia robili. No a potom sú aj takéto rôzne absurdné tvary. K tomu sa vrátim. Oni v tom zadaní spomenuli trúbu, čo sa mi hrozne páčilo, lebo ja teda mám trúby rád. A budeme sa baviť o tvare tých vlnovodov. V podstate celé to je o tom, že je nejaký vlnovod a potom je nejaká rozšírená časť, čo ten zvuk vyvádza von. Hneď som uvedol trúbky v ladení malé B, hneď sú tri, hej, v orchestri hrá to tú istú výšku tónu, ale každá znie inak, trúbka dolná má úzky ten, to hrdlo, to je kornet, tento má trošku širší, tamto je krídlovka, tam má v podstate kuželový ten tvar. Každá znie inak, tie som sa nebral, stačí aj to, čo tu máme. Trúbky v ladení veľké B, zase všetky sú rovnako dlhé, ale napríklad trombón, ten mám tu, je valcový, hej, celý čas je to rúra a potom sa rozšíri. Toto je pekný pohrebný nástroj, jak sa to volá, baritón sa to volá, to je tu. Celý čas sa to nejako pomaličky rozšíruje. To má, ukážem tie zvuky. Potom tu máme, toto je tenor, toto je baritón. Ten sa rozšíruje trošku viac. Máme eufónium, lesný roh. Každý proste má iný tvar, každý má iný zvuk a keď zahrajú základný tón, bude to isté. Ja to sa pokúsim ukázať. Zhruba asi v také výške, ja som už dlhšie teda necvičil. To je... Takže to je taká proste jemnejší zvuk, krajší a tak ďalej. No, ako toto využiť na zosilňovanie zvuku? Tak prvá vec ma napadla, že je toto dobrý megafón, no tak som sňal ten nátrubok. Ako, není to ono, tak som to začal rozoberať. Je to lepšie? No, nerozumieť ešte, keď to rozoberám takto. Tak tu už asi rozumieť niečo. Tak do tohoto sa nakričať len zle artikulujem, ale už ten kravál je trošku väčší. Je to hlasnejšie, alebo není? Neviem, ja to neviem posúdiť. Je. Dobre, tak táto trúba nemá zmysel ani tu sa pokúšať, ale skúsil som potom iné, skúsil som, že chcem aj ja počuť, jak to znie, lebo keď kričím, tak nepočujem. Tak som si skúsil túto krásnu mariánsku pieseň do toho pustiť. Nič moc, tak ale skúsil som sa vlámať do tej trúbky tadialto. To už je lepšie. Môžem rozlučiť takúto sálu, ako dobré. No a zase kričať sa do toho moc nedá. Skúšal som všelijaké lieviky a neviem čo, nešlo to. Potom sú tu veci, ktoré žiaľ Bohu, a v tomto prípade chvála Bohu, že žiaľ Bohu nemám. A to sú tie trúby v ladení kontra B. A tie by boli dobré, pretože tie už sú dosť hrubé na to, aby som tam napríklad túto trúbu, teda pán Boh chráň, aby niekto rezal tubu, hej, a do nej kričal, rozrezať a do nej učať, tá už dobre sedí. Takže toto je nejaká práveká trúba, prvý patent, toto je tuba, toto je heligón, hej, toto je americká podoba heligónu, sousaphon tomu hovoria, a zase každé má iný zvuk, iné, neviem, jak to volajú. No a aby som teda bol aj národný, tak aj my to máme v našej histórii, tuším, sa to volá alpský roh, takže... Áno, jasné, hej. Dobre, ďalšie trúby, pekné nakričanie súce, sú gramofónové. A tu už idem hovoriť o tom trošku, jak to funguje, lebo nie každý si uvedomia, ako fungoval tento gramofón.
tu je taká vec, kde je tá ihla. To je tak, že tu trčí ihla, tá vibruje proste vplyvom platne. Tu je také tiahelko, dúfam, že tam to vidno, ktoré rozchmitáva membránu a tá membrána potom sa zúži a potom sa to zase rozširuje do toho trichtýru. A počuť to normálne, nepotrebujem elektriku a hrá to. Takéto truby nemám, ja si myslím, že tie majú dobrý potenciál na to. No, čo potom človek dnes naozaj z tých trub pozná, sú reproduktory. Hovorí sa im tlakové reproduktory. Fungujú tak, že tu je membránka, tu je proste nejaký zvukovod, alebo vlnovod, alebo ako to nazvať, a vyžaruje to zvuk. A je to teda pekelne hlasné. Ja poviem tak, normálny reproduktor, keď do neho pustíte 1 W, tak čakajte 80-90 decibelov v jednom metri, že vám dá. Toto vám dá tak 100-110 decibelov. Čiže hej, 10 decibelov je 10 krát viac energie, čiže to koľko 100 krát viac energie vie proste vyhúliť do seba. No tak samozrejme mám taký, hej, tak som si ho zobral. On je, ešte aby ste rozumeli, toto je vlastne takýto vlnovod len poskladaný. Toto to ukazuje, že tu sa to rozšíri, odrazí sa to, aby jednoducho vrany na to nesadali, aby to bolo kratšie. No do toho sa kričať takto nedá, ja som to skúsil prispôsobiť. Vzdajte sa a zaručíme vám riadny súdny proces. Ja neviem, či je to hlasnejšie, alebo nie. Doma som to nemohol skúšať, no ale... Takže takto asi. Takto je tá empíria. No a s tými reproduktormi, ako blbne sa s tým dosť. Keď si pozriete, toto je v nejakom múzeu vedy, nenapísali v tom článku, čo tým chceli dokazovať, ale ako tá mierka, že tu je takýto repráčik, aj u mňa, kde je? Toto je on. Hej, takéto niečo malé dali dozadu. No a potom tu je to, ja neviem, snáď 2 metre, alebo koľko to má. Tak to je historická fotografia, dobre, v minulosti mohli byť všelijakí tí ľudia. Ale ako aj dnes sa s tým blbne a je to strašne drahé, hej, to stojí 10 000 eur, takéto veci. Ľudia to stále používajú, no a niektorí si to aj stávajú sami. Point na čo? Jednoducho ide o to, že reproduktor, tá membrána kmitajúca, vyžaruje zle. Potom bola vlastne predošlá prednáška. No a ten vlnovod urobí to, že to chytí a vyžarí to dobre. Ešte je to tak, že vyžaruje to zle nízke frekvencie. Práve sa hovorilo o tom, tá lambda versus rozmer. Jednoducho nízke frekvencie to vyžaruje zle, lebo ten reproduktor má nejaký malý rozmer. No a ten vlnovod spraví to, že vytiahne z neho nízke frekvencie. Tento chlapík si to stával na to, že bežné reprobedne vám idú 30 Hz, tak 30-40 Hz majú ten spodok. Tento chlapík si tým urobil 19 Hz, čo teda je vlastnosť akustiky, že tá sa nedá oklamať. Tie rozmery sú, aké sú a jednoducho 19 Hz menšie nespravíte. Niekde by ste to robili akokoľvek inak. Buď by ste tam naflákali proste tých reproduktorov, ja neviem, takú veľkú stenu, alebo to spravíte takto elegantne. No a teda, z umeleckých dôvodov aj takéto veci sa dejú, takže tu je jeden vlnovod, tu je druhý vlnovod na stredy a toto z hora celé aj s týmto tu blokom dolu, to je vlastne vlnovod na tie hĺbky celé. Ja asi prejdem rovno k pointe a áno, a ešte počúvať si megafóny. Oni keď nemali radar, tak lietadla chytali takto, že to funguje aj opačne a naozaj s tými trubami sa to dá vyskúšať, že ja vás môžem počúvať po jednom s tým trombónom. Takto to robili, to myslím, že Angláni sa tomuto venovali. No a Japonci samozrejme museli byť niečo iné, tak si to spravili takéto. No veci, ako už v podstate srandovné veci skončili, teraz tá vec. Ako megafón zosilní zvuk? No jedna vec je, že usmerním tú energiu k vám a nepôjde inde. To je jedna hypotéza. Druhá hypotéza je impedančný prispôsobenie zdroja k prostrediu. Ten prvý bod je jasný, ten druhý, to je taká veta, že keď sa hádame s laikom a chceme mu dať knockout, tak povieme impedančné prispôsobenie, lebo vlastne skončil. Hej. Takže tomu sa trošku budeme venovať. To smerové vyžarovanie, že nehovorím do mikrofónu, má svoj dôvod. Proste ústa vyžarujú tak, že keď som k vám otočený, tak ma počujete. Keď sa otočím chrbtom k vám, tak veľa sa toho nezmení. Možno trošku horšie rozumieť, ale je to zhruba o tom istom. Tu sú naznačené diagramy, tam hore úplne. Kde to mám? Tu je ľava, že nos je tým smerom a teraz oni merali, koľko energie sa vyžiari proste do týchto smerov. No a v podstate 120 Hz, 250, to isté, 1000 Hz, no trošku to začína vzadu klesať, ale ako keď na niekoho kričí, neho, začína sa mu chrbtom.
a tak ďalej, povedzme, že pri tých 3000 Hz už za hlavou to je slabšie, že už to nepočuť. O čo tu ide? Že na čo ja, keď hovorím tam k niekomu, na čo ja hovorím aj do strán? Áno, takže tá logika je taká, tak chytím trúbu, to, čo vychádzalo dozadu za mňa a okolo, tak celé chytím a pošlem to k vám. Ono to... Prečo to vlastne z úst, keď ja som tam, prečo to vlastne ide dozadu? No, to sú práve tie difrakčné vlastnosti, že jednoducho je to vlna a od veľkosti otvoru, z akého hovorím, závisí, ako smerové to bude. Tu máme nejaké nakreslené proste situácie, že mám pomerne veľký otvor, tak tá vlna je smerová. Tu mám proste, ja neviem, štrbinu, asi dvojnásobok vlnovej dĺžky, tak vlna je smerová a tu vidím ešte také bočné laloky, že má aj, že tu nepočuť, tu je hlucho, tu niečo počuť, tu počuť všetko. No a keď je tá štrbina na úrovni vlnovej dĺžky, to vidím, že to je vlnová dĺžka, no tak to vyžarovanie je proste do strán. No a aké sú naše vlnové dĺžky, toto bolo zmienené. No keď ústa mám, ja neviem, 5 cm, tak 100 Hz je 340 cm, 100 Hz ide všade, hej. To sa rozptýluje do všetkých smerov a tak ďalej. No niekde pri nejakých sikávkach začínajú tu, začína mať vlnu porovnateľnú s veľkosťou úst, takže niekde na tých sikávkach sa začína prejavovať ten smerový efekt. Ja som to zrátal, to je v podstate povedané, hej. Čiže o čo ide teraz? Ten megafón, hovorím do malého niečoho, energia, zvuk nemôže ísť dozadu, lebo je tam rúra, tá to nepustí. No a mám veľký výstupný otvor a tam zlepším vlastne tie difrakčné vlastnosti, že tam mám väčší otvor. Ja som to skúšal simulovať, tie grafy sú pekné, sú oklamané v jednej veci, že je to dvojrozmerná vlna. Nechcelo sa mi integrovať celý kruh, jak to je v skutočnosti, ale je to len vlastne akože rovina, štrbina, jak ste videli na tých obrázkoch. Ale na rádové nejaké veci to stačí. No a keď si to pozriem, takže toto je situácia tých úst, no tak všetko je to až, že ona je oranžová, je koľko? 2,5, hej, čiže do 2,5 kHz. Tu niekde, hej, potiaľ to. To je všesmerové a potom tu začínajú nejaké smerové účinky. Rozumiete, hej, polárny graf, ako to je, že posledný je uhol, takto, no a vzdialenosť od stredu po priesečník toho je vlastne intenzita. Tak má byť ten graf mienený. No a keď som to skúsil vyrátať pre, ja neviem, niektoré z tých trúb, 40 cm otvor, no tak zrazu smerové, to je, ktorá to je kilohertz, už kilohertz začína byť zaujímavý. No to už sú niektoré formanty, niektoré tie proste artikulačné frekvencie tam. Takže nejaké sústredenie energie tam je. Keď chcem vedieť, aké, asi rádovo, no tak predtým to, ja neviem, predtým ten kilohertz bol táto modrá čiara, hej, takže asi to, čo išlo sem, proste medzi touto a touto čiarou, no tak to som natlačil vlastne do tohoto laloku. Takže niekde tam len v priestore to treba zobrať. Niekde tam by som si predstavil asi, že koľko to môže zosilniť. Urobil som meranie s tým reproduktorom, že som ho jednoducho zapojil takto, meral som intenzitu, presne som využíval ten software Audacity na vyhodnotenie spektra, to bola táto čiara. Potom som, ako vosík, mikrofón som mal nad tým, šupol som na to ten zvukovod, vyskočilo to takto, hej, toto je v decibeloch. No a keď to, som to odčítal vlastne, koľkokrát zosilní, no v decibeloch sa odčítava, lebo keď mám podiel, hej, tak ten decibel je logaritmický, čiže v podstate decibely, keď odčítam, tak mám násobky. A dospel som k zaujímavým číslam, hej, že pri 500 Hz zrazu som dostal zisk 30 decibelov. 30 decibelov je 1000-krát viac energie. To znamená, že pridaním tohoto vlnovodu na ten reproduktor zrazu na týchto nízkych frekvenciách akože 1000-krát viac energie vyžiaril. To nesedí, hej. Ten graf difrakčný mi nevedel dať vysvetlenie na to, hej. To aj keby som bral priestor, tak to sú nejaké desiatky, možno až 10-krát mi to zosilní. Takže je tam ešte niečo iné. Druhá vec, skúsil som dať mikrofón nie do osy, ale dal som to do miestnosti, ktorá mala relatívne dozvuk a mikrofón som hodil niekde bokom. To znamená, že ten mikrofón vlastne mi chytal rozptýlené pole, čiže chytal všetko, čo ten reproduktor vyžiarí kade-tade po miestnosti, nielen to usmernenie, hej. A ten zisk zase bol tak dramatický, čiže to nebolo usmernenie, to bolo o tom, že jednoducho ten vlnovo spôsobil, že ten reproduktor vyžiaril viac, že hral silnejšie, hej. Tie faktory, že tisíckrát, ono to vyzerá dramaticky, treba si uvedomiť, že táto vec nie je robená na to, aby hrala dobre. Do vzduchu, hej, ona je robená na ten vlnovod, čiže on tak, nie že tak hlasno hral, po tom, keď som tam dal vlnovod, on tak ticho hral bez toho vlnovodu.
Taká je. Taká je akože pravda. No a tu teda ideme na to impedančné prispôsobenie. Čo to je? Možno si pamätáte takú úlohu, že máte baterku, ktorá má vnútorný odpor a teraz to zaťažíte. A otázka je, že aký výkon ide do záťaže, no tak čas výkonu sa mi stratí tu, hej, a iba čas mi ide sem. No a keď si dám otázku potom, že akú mám sem dať záťaž, aby som maximum výkonu vycúcol z tej baterky, to je úloha nie stredoškolská, tam treba derivovať a také veci, čiže, ale proste je to základná úloha matematiky, tak zistíte, že je to vtedy, keď tento odpor sa rovná tomuto, ako kto neverí, nech si ten vzor zadá do Excelu a hľada to ručne, vidíte to tak, a že ten maximálny výkon je 1 na 2 ulomeno 4 RI a že rovnaký výkon mám vtedy tu a rovnaký výkon tu. Keď si zoberám teda, že z baterky chcem vycucnúť maximálny výkon a polovicu mi zožere ona sama, tak to je akože, to je fest, že zdanené tá energia, hej, to baterkou, ale ako volt to je príklad aj taká. No ale čo je podstatné, maximálny výkon do tej záťaže dám vtedy, keď tá záťaž má rovnaký odpor, jak je vnútorný odpor tohoto. To je to impedančné prispôsobenie. To je taký prípad, keď niekto rád počíta a meria, tak tu si to môže overiť. Taký iný prípad je, toto je nejaká BMX-ka akrobatická, toto je, ak chceš vedieť, čo je drina, kúp si bicykel Ukrajina. Oni sa líšia, toto má proste silný prevod, hej. Toto má zase prevod tvrdý. To znamená, tu keď šlapem, tak idem pomaly, ale zvládam veľké sily. Tu keď šlapem, tak pomaličky komotne ťahám a v celku to fičí, ale proste, keby som s týmto išiel do Gabčíkova na Hrádzu, tak asi chuj, chlení, počkajte, hej, lebo proste neútočím to, si vybijem kolenami zuby, ale budem vlastne pracovať ľahko, hej, že bude mi, proste nebudem vedieť ten výkon svoj odovzdať, lebo nemám dostatok rýchlosti v tých nohách na to, aby som ukrutil túto vec. Toto zase druhá vec, áno, na Hrádzi sa mi pôjde fajne, keď nebude fúkať, ale keby som mal ísť tu na kamzik niekde na tom, no tak zase pôjdem pekne takto a v istom momente zosadnem, lebo jednoducho už tú silu tam nedám. A čo je riešenie? Tak riešenie je impedančné prispôsobenie. To znamená, o čo teda ide, hej? Impedancia, ja to potom poviem ďalej. No tak čo spravím? Jednoducho naklikám si tam taký, nemusím pozerať na cestu, nič, iba cítim takou rýchlosťou, ťahám takú silu, viem dať, to je pohodlné tempo, ide to ďalšie, dám ľahší prevod, hej, a ťahám si stále, že tie moje nohy budú cítiť furt rovnakú rýchlosť, rovnakú silu. A proste, keď ma nebude trápiť, ako rýchlo v skutočnosti idem, tak si ako v pohode idem a odovzdám si ten optimálny výkon do toho. Ja poviem také nejaké analogie, o čom to teda tá impedancia je. Toto sa učí na stredných školách, tento jeden kvadrant. Čiže mám dve veličiny, ktorých súčin mi dáva výkon. No a keď ich dám do podielu, tak dostanem tú impedanciu. A to je, že v akej forme tú energiu dodávam. V mechanike, to je tiež ešte blízke strednej škole, mám sila krát rýchlosť je výkon nejaký. No a keď dám sila deleno rýchlosť, to je práve ten bicykel, hej, že aký mám podiel sily a rýchlosti, no a ja mám nejaké optimum, ktoré viem dávať a ten stroj to musí odoberať tiež. Ten stroj má nejaký svoj parameter, ktorý sa dá charakterizovať týmto číslom a keď nám to sadne, tak idem dobre, inak, hej, inak buď sa našla prima, alebo nie. No, keď ide o vlny, tak vo vlnách je to trošku iné, tam potrebujem, tuto je jasné, čo je sila, ako to merať, vo vlnách to mám rozložené v priestore, tam je niečo, oni to volajú pointingový vektor, to je nejaký tok energie, ktorý je zase, tam je intenzita elektrická, intenzita magnetická, čiže to je indukcia magnetická, tuším ich súčin, intenzita toto je, a indukcia to druhé, to, tak. Hej, áno, súčin intenzit energia, hej, podiel je zase impedancia, o tom sú celý návrh anténa, takých vecí, zase anténa, aby dobre žiarila, to musí mať dané tvarom. No a v akustike máme akustický tlak, akustickú rýchlosť a impedanciu mám podiel toho tlaku a rýchlosti. No a pointa teda je, že keď tá vlna proste vo voľnom priestore má nejakú impedanciu, v tom voľnovode má nejakú inú impedanciu, keď sa líšia, tak nejde von a odrazí sa, keď je to blízke, tak ide dobre von a ľahko sa kričí. Ako to je s tým reproduktorom, ako sme došli k tomu šialenému číslu 1000-krát, tá membrána vie dať veľkú silu. Tam je nejaký proste elektromagnetický systém, čiže ja tam dám prúd a on proste vie tlačiť silno, ale tá membrána má dosť veľkú hmotnosť na to, aby kmitala rýchlo. Čiže na tejto strane toho vlnovodu mám také veci, že jednoducho kmitá si to, nechce to kmitať rýchlo, ale vie to tlačiť silou. Zase náš vzduch je taký, vzduch je riedky, on vie kmitať rýchlo, ale zase tie tlaky v porovnaní teda s tou mechanikou má veľmi slabé.
No a preto, keď mám reproduktor, tak on nevie, že proste ten prenos energie je slabý medzi reproduktorom a medzi tým prostredím. No a rúra, keď je takto tvarovaná, musí byť tvarovaná, funguje ako prispôsobenie impedancie. To, že prečo, to je tá akustika, čo som vravil, že je ťažké, ja sa toho iba dotknem, lebo si nemyslím, že o tom by mala byť tá úloha. No a teraz ešte poviem, kto to zaplatil tých 1000-krát, hej? Keď som sem pustil bezvoľnovodu a zrazu som tam dal a zrazu to bolo akože silnejšie, kto to platil, ten náraz energie? No, tá elektrina to platila, že? Zrazu tá membrána začala cítiť veľký odpor na tejto strane, prestala byť voľná, zrazu ju začal zaťažovať ten vzduch. Ono je to tak aj navrhnuté, to je nejaká kompresná komórka a ona nemohla kmitať tak, jak by chcela. Keď bola na voľnom vzduchu, tak si lietala a zrazu ju ten vzduch držalo. Hej, a nechodila. No a to je vlastne, ak ste niekedy mali ten jalový výkon a účinný výkon, že zrazu z jalového výkonu, jak ona chodila, tak som mal fázový posun medzi napätím a prúdom. Zrazu to bolo proste vo fáze. Začalo to byť viac vo fáze a jednoducho ten výkon sa stával činným. Keby ste to chceli namerať, nenameráte to. Pretože tu sú tlmiče, aby tá membrána nevyletela proste a tie tlmiče žerú oveľa viac energie, než je celá akustika. Takže ako niekde uvádzam také video, kde to chlapík ako riešil, že to proste nejde. Ako je to teda, keby bola reproduktor vo voľnom prostredí, tu máme vysvetlenie akustickej rýchlosti a akustickému tlaku, čiže to sú nejaké častice, to jak sú husto, to je ten tlak alebo riedkotu, a to ako sa hýbu, hej, človek má pocit, že to ide, to je optický klam, keď si sa budem fixovať na jednu túto guličku, tak ona mi, jedna tá častica mi chodí hore dole, hej, ale mám pocit, že tá vlna postupuje. No keby som to nemal v tejto rúre, tak a ja s tým hýbem, tak mi to vyfučí. Proste tomu sa hovorí akustický skrát. Ja tie molekuly začnem tu naháňať a oni začnú fučať proste. Nielen dozadu, oni začnú fučať aj dopredu, ale neurobia vlnu. Ja keď chcem tu vyrobiť slušný tlak, tak ja musím sa pohnúť tak rýchlo, aby jednoducho tie zotrvačná hmotnosť tých molekúl, a je zotrvačná to, keď oný tenista dáva a rozstredne výplet, to je zotrvačná hmotnosť loptičky, tak aby takýto efekt tu nastal, že tak rýchlo do toho tresnem, že tá zotrvačná hmotnosť jednoducho nedovolí tým molekulám utekať a oni sa natlačia a až ten tlak ich začne rozháňať ďalej. Sú to argumenty hodné politické diskusie, čo teraz používam, ale chcem sa jednoducho vyhnúť tomu aparátu. V celku dobré priblíženie, ako to je, že je predstaviť si, že ten vzduch v rúre rozdelí na takéto úseky, ten vzduch je stlačiteľný, čiže sa dá vyjadriť ako strunko a má svoju hmotnosť, to je objem krát hustota, tá stlačiteľnosť, tam treba ten adiabatický dej rátať, hej, že ako sa tam premieňa ten tlak a teplota a tieto veci. No a v podstate takáto štruktúra, to poznáte z takých pokusov, keď je taká tá dlhá helikoida, že vie šíriť vlnu. No a ja neviem, či sa tomu, jak je to s časom, asi už moc nie, takže toto preskáčem. Opisuje to vlnová rovnica, ktorá je nejaká, z toho vyjde rýchlosť, vyjde tam nejaká impedancia. No a keď sa ten prierez mení, tak tá impedancia sa mení. A toto je ťažké povedať. Ja som našiel niekoľko demagogických vysvetlení na to, viac či menej. Jedno je také, že keď si predstavím, že by to nebolo spojité rozšírenie, ale že by to bolo po úsekoch takto urobené, tak tu mám čo? Tu mám nejakú guličku s nejakou hmotnosťou, väčšiu guličku, ešte väčšiu a takisto cez ten prierez vyjdú aj tie strunky, že je silnejšia, silnejšia, silnejšia. Ten prierez sa vykráti v rýchlosti zvuku, čiže tá bude rovnaká, ale z tejto strany, keby som to tlačil, tak túto guličku opieram o ťažké a ide mi to ťažšie. Keď to budem tlačiť z tejto strany, táto gulička je síce ťažká, ale ja mám dostatečný prierez, aby ten tlak ju rozhýbal, mi tlačí ľahšie a ľahšie, takže to bude ľahšie. Ja myslím, že toto patrí do politickej diskusie, tento typ argumentov, ale je to, jak je viete, to popieranie, vyjednávanie, hneva, rezignácia, keď človek prijíma nejaký nový fakt, tak toto je pre tú fázu popierania, aby vás to dostalo. Iný argument trošku na tej ďalšej fázi je potom, že poznáte to, že otvorený koniec, uzavretý koniec, že na otvorenom konci mám sa mi otáča fáza tlaku a neotáča sa mi fáza rýchlosti. Takže tu sa mi týmto smerom z toho vysokotlakého konca späť odrazí trošičku tlaku a jednoducho ten tlak akože sa stráca na tých odrazoch, ale rýchlo zostáva. Preto to nechcem, aby sa ľudia zaoberali teóriou tejto úlohy, pretože to, kde to vyjde naozaj, je niečo, čo sa volá Webstrová rovnica. Toto tam máme z vlnovej rovnice, toto máme z vlnovej rovnice a tento člen tam
v podstate vnáša akési rozptyľovanie pozdĺž toho vlnovodu. A v podstate celá akustika reproduktorov je o tom, ako navrhnúť ten tvar, aby tam tie odrazy boli čo najmenšie. Čiže všetky tie exponenciálne tvary a tieto trúbové tvary sú o tom, aby tam nedochádzalo k tomu odrazu, aby to síce prispôsobilo impedanciu, ale aby jednoducho tam boli malé odrazy. V tých trúbach ich chceme, hej, aby nám vybudovali stojatú vlnu. No a neviem, kam som sa týmto chcel dostať. Vlastne, povedať nejakú teóriu. Dobre, poďme teraz k ľudskému hlasu. Tie megafóny, keď som do nich kričal S a bez, nerobili tisíckrát silnejšiu energiu, tisíckrát silnejšiu intenzitu. Jednoducho preto, že ľudský hlas nie je reproduktor. Jak som hovoril, že nie, že by toto tak dobre zosiňovalo, ale toto tak zle hrá do vzduchu. Hlasivky sú urobené tak, že už sami do sebe príroda dobre spravila to prispôsobenie hlasiviek. To sú ako také subtilné, jemné veci tu, proste čo kmitajú v tom vzduchu. A v celku dobrý hluk to robí na to, ako jemný orgán to je. Čiže už človek sám o sebe má veľmi dobré prispôsobenie a my už len túnujeme niečo, čo príroda spravila. Ešte možno zaujímavá slúbka, že toto tu vraj sa používa na tie metalové typy spevu. Tá časť, že to sa nerobí hlasivka, nejaká učebnica na to neurobila. Tu je to teda, čiže tu máme niekde hlasivky a tu máme nejaký vlnovod, ktorý funguje, no a my na to nacapíme iný vlnovod. Preto to hovorím, že sa tiež ďalšie do nechcem venovať teórii, pretože my nevieme vstupnú impedanciu alebo výstupnú impedanciu úst, navyše ona je pre každú samohlásku, pre každý typ hlásky iná. Iný je tvar vlny, hej. Niektoré mi, tuto napríklad toto je Ačko, mi vzniká v krku, mi vychádza z krku, ale napríklad tie BB a tak ďalej mi idú odtiaľto, čiže tu je vlna rovinnejšia, tu je zakrivenejšia a tak ďalej. Čiže tu jednoducho akýkoľvek modely by ste robili, tak dojdete zlým. Dobre, poďme naspäť k zadaniu. Celý čas som tam hovoril o všetkých krivolakých trúbach a tu som si potom pozrel, ako závisí výsledný akustický od tvaru a veľkosti a materiálu kúžela. Čiže oni mi zadali kúžel, hej, ja robím celý čas niečo úplne iné. Takto. Musí to byť ten kúžel podľa zadania? No, buďme radi, že to je kúžel, lebo ten sa vám ľahko bude vyrábať, hej. Inak človek by našiel trúby a skúšal by, čo by skúšal. Takže kúžel sa vám ľahko vyrobí. Čo by som ja urobil, by som fixoval vstupný otvor toho kúžela na veľkosť úst a celú úlohu by som nerobil nič iné proste. To by som dal ako fixný parameter celej úlohy, pretože kričať musím svojimi ústami do niečoho. A potom máme jednu úlohu. Nechať veľkosť výstupného otvoru konštantnú a zmeniť dĺžku. Ale pozor, hej, dôležitá je tam tá vlnová dĺžka, aká je, tej frekvencie. Takže meniť to na kratšie ako vlnová dĺžka, meniť to na dlhšie. To je výzva, áno, keď ja mám dĺžku vlny 3 metre, tak to už je výzva. Alebo potom druhá vec, nechať konštantnú dĺžku a meniť ten výstupný otvor, alebo si nechať konštantný uhol a meniť dĺžku a tak ďalej. Čiže v podstate ja by som sa zameral asi na experimenty tohto typu. V literatúre sú tie impedancie vypočítané pre kúžel. Ale ako nedá sa z toho zmúdriť. No materiál a rúrik. Chceme krík, chceme, aby to bolo dobré, tak jednoducho chceme hladké steny, lebo zvuk sa vie trieť o tie steny, hej, tá akustická rýchlosť spôsobuje trenie. Takže aby boli nízke straty. Chceme tuhé steny, aby nám to nevibrovalo, lebo keď nám to vibruje, ak ten papier v predošlej úlohe, tak nám to vyžaruje, tá energia nám uniká do strán a vlastne kazíme si efekt megafónu. No a čo s tým akustický signál, čo to je? Zase v minulej úlohe to bolo vysvetlené, nebudeme sa k tomu vracať. Fakt je teda, že treba sa zamyslieť, do akej vzdialenosti dám toho prijímateľa, 5 metrov, 10 metrov, no. Keď chcem merať v osi, tak ja by som išiel von, kde nemám odrazy. Alebo niekde, no mŕtvu komoru uchu nemáte, takže ísť von. Alebo potom, keď chcem naozaj merať, že či sa mi zvyšuje aj to vyžarovanie z úst, že objektívne kričím viac, tak treba ísť do ozvenárne. Hej, a merať vlastne rozptýlený, tam mám celkové zvukové pole. Čiže zakričať v ozvenárni bez megafónu, zakričať s megafónom a zistiť, že čo som tam pridal. No a teraz zase je dôležitá hluk, alebo je dôležitá zrozumiteľnosť reči. To sú dva rôzne parametre. No a potom pre objektivizáciu meraní, kričať je trošku blbé, keď chcete merať, ja by som si vyrobil umelé ústa. Možno nie takéhoto razenia, ako tam majú, ale úplne stačí zobrať nejaký krátky vlnovod, naraziť na ňo malý reproduktor a v podstate tam si môžete púšťať toto. Toto je nejaká robotická hudba, kde oni normálne artikulujú tými páškami lásky. No a púšťať takto, čo do toho púšťať, to už nechám na vás. No a zoznam literatúry je tu. Je to dobré si to prečítať. A ďakujem za pozornosť.